Vítajte pri ďalšom vydaní vašej obľúbenej televíznej relácie Busmania. No, sme po Ježiškovi, ako sa vraví, takže štedrý deň máme úspešne za sebou aj my, aj vy. Musím zodpovedne povedať, že náš kameraman, cez ktorého ma teraz vidíte, si na Ježiška dal čistiacu súpravu na svoj objektív a tak ma vidíte o mnoho lepšie. No a môžeme pokračovať ďalej. Štefan, veselá zábavička. Niektorí už sa možno chystajú, popri tom, ako sa chystáte ísť niekam von, tak si určite pozrite aj dnešnú Busmániu. Opäť budeme niekam cestovať. Kam? To vám prezradím už o chvíľku, ale určite sa tešte na to, že budete môcť vyhrať samozrejme aj vy televízni diváci a aj naši cestujúci. Máme dve darčekové taštičky a jeden mobilný telefón. A odkiaľ a kam pôjdeme? Pozerajte. Dnes síce cestujeme z Bytče až do Považskej Bystrice, ale zaujímať sa budeme o obec Predmier. História obce Predmier sa v písomných prameňoch poprvý raz spomína v donácii Belu III. Z roku 1193, ale archeologické doklady z katastra obce predchádzajú túto najstaršiu písomnú zmienku o niekoľko storočí. Najstaršie archeologické doklady o osídlení obce Predmier sa nachádzajú v zbierke Považského múzea v Žiline. Podľa nich prvé stopy osídlenia možno začleniť do obdobia neskorej doby bronzovej. Obec Predmier leží na ľavom brehu Váhu v strede Bytčianskej kotliny. V severozápade ju ohraničujú Javorníky a na juhovýchode Strážovská hornatina. Z histórie tiež vieme, že v roku 1910 mala obec Predmier podľa údajov z pamätnej knihy obce 868 obyvateľov a v roku 1976 už 1294 obyvateľov. V súčasnosti v tejto obci žije viac ako 1400 spokojných obyvateľov. Skôr ako sa vyberieme na cestu, sme sa ešte na chvíľu schovali do tzv. Zdržovne. Tí, ktorí Busmániu pozeráte pravidelne, viete, že to je priestor a miestnosť, kde sa zdržiavajú vodiči. A keďže sa tu zdržiavam ja, tak teraz sa tu zdržiava aj náš pán vodič Jozef Novák. Dobrý deň, zdravím vás. Tak, ideme spolu dnes do Považskej Bystrice, aj keď teda podstatná informácia pre našich divákov, vy už ste to zistili, že nás zaujíma dnes obec Predmier, ale čo sa týka vás a šoférovania, ako dlho už jazdíte autobusmi? Autobusmi jazdím od marca, vlastne som nastúpil sem do zamestnania. Od marca tohto roku? Od marca tohto roku, áno. A takže ste taký nováčik. Tak áno, áno. No a vy ste mi už predtým, ako sme začali nakrúcať, povedali, že vy ste tzv. Záskokár. To je čo za funkcia toto? To je proste funkcia, že chodí človek z linky na linku a ktorí majú dovolenky, tak na všetky strany proste, na všetky, celé okolie. Čiže vy vlastne nemáte vlastný autobus, vy máte všetky. Áno, ja mám všetky, áno. Dobre, takže môžete aj kolegovi povedať, nie? Takže počujem a Ferino, Janko ten tam mal trošku poriadov, viacej ako ty a tak. Či podpichujete takto, chalanov? Nie, nie, nie. Nie? Nie, to... A oni každý má svoj poriadok. A oni vás nepodpichujú, že zmizla mi ceruzka, počuje, nemáš náhodou moju? Nie, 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 to nemám taký problém. Nie, nemáte. Nie, nie, nie. Dobre, takže tým pádom, ak jazdíte vlastne takto ako záskokár, tak jazdíte vlastne skoro vo všetkých linkách, tak to máte teraz zmáknuté celý región. No áno. Takže nebude problém s dnešnou cestou. Nie, určite nie. A vy ste aj v podstate, vy aj na trase našej dnešnej linky aj bývate, mám taký pocit. Áno. Takže poznajú vás aj susedia v autobuse a takto, keď idete túto linku, tak sa dá nazdar susedko. Áno, áno. Koľko razy. A nejaká taká príhoda veselá, máme niečo, nemáme? Ani moc nie teraz ešte, zatiaľ. A ešte ste nenazbierali ešte, zatiaľ? Ešte málo je to. Od toho marca. Ešte je toho málo. No dobre, a čo sa týka tých cestujúcich, tak badať nejaké rozdiely medzi jednotlivými linkami, trasami, že tí sú takí veselí, tí sú takí smutní alebo vážni? Ani nie, ale tam vlastne to nárečie tuto po tých okolitých dedinách, že každý má svoj názov zastávky, lebo aj zastávky, keď sa aj pomenili, tak pýtajú iné názvy a tak. A to vám nerobí problém niekedy? Ja sa koľkokrát opýtam, že kde chcú ísť konkrétnejšie, že keď neviem náhodou. Že on vám napríklad nejaký cestujúci povie, čo ja viem, že zastav mi u Štefana. A vy poviete, u Štefana? Však tu Štefana žiadného nemám. No, asi tak. Tak nech mi povie nejaký novší názov. Aha, čo je. Jasné. No, tak dobre, takže cesta snáď bude príjemná, takto štefanská, doslova a do písmena. No, to určite. A pevne verím, že vy s nami ostanete naďalej a budete ju sledovať. Takže pána šoféra máme, pomaly sa ideme obliekať a ideme zobrať našich cestujúcich. We'll be right back.
Už sme sa teda pobrali autobusom kade-tade. Viete, že dnes odchádzame z Bytče do Považskej Bystrice, ale zaujíma nás obec Predmier, k tomu sa dostaneme neskôr. Teraz ideme súťažiť. Pravidlá sú veľmi jednoduché, vždy máme 3 súťažné otázky. Nie je tomu inak ani dnes. A na každú súťažnú otázku, hopkáč, môže odpovedať jeden, druhý alebo tretí. Zvyčajne, ak teda prvý človek, ktorý bude vyžrebovaný už o chvíľu, odpovie správne, tak získava cenu. Ak odpovie nesprávne, šancu dostane druhý, ak odpovie aj ten nesprávne, šancu dostane tretí. Ak by sa stalo, vy televízni diváci to už veľmi dobre viete, že na jednu otázku nikto, teda tí traja cestujúci, neodpovedia správne, cenu presúvame k vám do televízora. Poďme na to, môžeme rovno začať. Súťažiť a žrebovať sme v prvom súťažnom kole, takže teraz niekoho vyžrebujem a ten niekto, kto v autobuse bude mať to číselko, nám pevne verím, dá znamenie a to číselko dvihne nad hlavu a je to číslo 12. Kto má číslo 12? Pani má číslo 12, takže sa presuniem kúsok do stredu autobusu a ideme na to. Už sedím pri prvej súťažiacej, poďme sa zoznámiť. Dobrý deň, ja som Roman, vy ste? Miroslava. Pani Miroslava, takže cestujete tam? Do Predmiera. Do Predmiera. Predmier, super obec, dnes sa o ňu zaujímame. A zaujímať by sme sa mali aj v prvej otázke. A ste aj rodačka z Predmiera? Áno. Takže podľa mňa budete vedieť, lebo tak asi sa v Predmieri o tejto veci často rozpráva, pretože naši televízni diváci to mimochodom už vedia, vedia odpoveď na túto otázku. Ja som však zvedavý, ako sa s ňou popasujú naši cestujúci, aj pani Miroslava. Tak teda otázka, z ktorého roku pochádza prvá písomná zmienka o obci Predmier? Mám 3 možnosti, alebo viete? Asi tie 3 možnosti. Tie 3 možnosti radšej, dobré. Po A 1093, po B 1193, po C 1549. To teda sú tie roky. Jeden je určite správny. Musím povedať, kým vy rozmýšľate, že informácie máme 100% pravdivé. Čerpali sme z obecnej stránky webovej, takže teraz skúsme vašu odpoveď A, B alebo C. Môžem zopakovať 1093, alebo po B 1193, alebo po C 1549. Dáme tu druhú možnosť. Zlatá stredná cesta? Skúsime. Tak to skúsite. 1193 a ten 1549 sa vám nepozdáva? Čiže to už je moc neskoro? Dobre, nič. Necháme to teda na tom Bčku. 1193, áno, môžeme ho označiť. Označujeme Bčko 1193 a ja musím zodpovedne povedať, že 1549, čiže možnosť C to nebolo. 1093, čiže 1093 to tiež nebolo, aby ste to povedali úplne správne. Bol to typ, alebo ste vedeli? Skôr typ. Medzi toho prvou a toho druhou možnosť. Ale mali ste taký ten, ako sa vraví ľudovo, že ten tušák, ten cíťák, že by to mohlo byť Bčko. Tak. Dobre, asi, ja musím zodpovedne povedať, že ideme odovzdávať aj cenu. Sú to 2 krásne deky, keďže máme zimu, tak tu máme jednu deku aj druhú deku. Takže ste vyhrali, gratulujeme. Ďakujem pekne. Ak pôjdete do obce Predmier, osobitnú pozornosť treba venovať kostolu. Dnešný kostol svätého Galusa bol postavený v roku 1799 v klasicistickom štýle na mieste staršieho, o čom svedčí renesančná veža z roku 1600. Táto slúžila ako pozorovateľňa a tiež ako strelná veža. Prvá zmienka o kostole v Predmieri sa zachovala v pápežských registroch o zaplatení desiatkov už v roku 1332. V múre kostola sú zamurované pozoruhodné náhrobné kamene. Pred kostolom je neskoro baroková kalvária z roku 1799 a prícestná socha svätého Jána Nepomuckého z konca 18. storočia. Pod kostolnou dlažbou sa nachádzajú krypty viacerých patronátnych rodín. Klenbový nápis hovorí, že pôvodný kostolík bol drevený a okolo neho bol aj cintorín. Keď sa Predmier rozrastal, boli tu postavené kasárne s koniarňou. Pozoruhodná je i budova pošty, pôvodne renesančná zo 17. storočia, prestavaná v 18. storočí. V obci sú aj 2 parky. V jednom z nich bola v roku 1975 odhalená busta Jozefa Ignáca Bajzu od akademického sochára Stanislava Bíroša z Bytče. Ak by ste mali chuť na turistiku či cykloturistiku, tak rôzne tipy nájdete aj na webovej stránke obce Predmier.
Prvé súťažné kolo prebehlo celkom hladko, poďme sa posunúť k druhému súťažnému kolu a teda tým pádom niekoho treba vyžrebovať a ten niekto, toho vyžrebu, koho vyžrebujem, má číslo 4. Kto má číslo 4? Číslo 4? My. Vy. Aha, oni. My, vy, oni. Druhé súťažné kolo je tu, ja som sa presunul ďalej, máme tu ocina a dcéru, ideme súťažiť. Pán má teda číslo 4 a bude súťažiť a môžem vedieť krstné meno? Daniel. Pán Daniel, ja som Roman, teší ma. Dobrý deň. Kamže cestujete? Do Považskej Bystrice. Do Považskej Bystrice. Len tak, alebo? No tak sme nakúpili. Nakúpili ste? Nákupy. A idete teda do Považskej Bystrice domov? No ešte ďalej. Ešte ďalej, čiže Považská Bystrica prestupná stanica. Prestupná stanica, kým prídeme do Považskej Bystrice, máme času dosť. Súťažíme o tento mobilný telefón, ten môžete vyhrať, ak teda budete správne odpovedať na otázku. Školské časy si ešte pamätáte? Je to taká dejepisno-slovenčinárska otázka. Totižto medzi významných rodákov obce Predmier môžeme určite zaradiť aj národného buditeľa, spisovateľa a aj významného člena Bernolákovho učeného tovaristva. Mimochodom, ten pán, o ktorom hovorím, napísal aj prvý slovenský román s názvom René Mládenca, príhody a skúsenosti. Otázka je teda podľa mňa jednoduchá. Ako sa volá autor románu René Mládenca, príhody a skúsenosti a zároveň je to aj rodák z Predmiera? Mám aj tri možnosti. Dá možnosti? Ano. Po A. Jan Holý, po B. Juraj Fandli, po C. Jozef Ignác Bajza. Ačko, Bčko alebo Cčko. V autobuse sa už ozývajú hlasy. Cestujú tu dnes dobrí ľudia, chcú našepkať, lebo ak by nenašepkávali a pán by to nepočul, tak majú oni väčšiu šancu, ak neuhádne, ale keď našepkávajú, možno počul a možno povie. No je to ten Bajza. Je to ten Bajza. To ste počuli to našepkávanie, alebo to viete? Ja to viem, ešte tu aj zašli taký pán. Takže to viete, ja to nemusím naťahovať, lebo to je jasná vec. Učili sme sa o tom v škole 1, 2, 3, 4, 5, koľkej len chcete. Len teda nie v tej kameramanskej. Kameramani, keď sme to dnes trénovali ráno, netrafili správnu odpoveď. Ale podstatné je to, že vy áno, nech sa páči, mobilný telefón je váš. Takže myslím si, že celkom príjemný darček môže byť takto ku koncu roka. Poteší? Poteší určite. Výborne, nový dotykový telefón sme odovzdali a šťastný výherca je medzi nami ešte stále v autobuse, lebo cestuje do Považskej Bystrice. Tí, ktorí sú v autobuse, trošku také ticho zavládlo, nebuďte smutní, priatelia, ešte stále máme jednu cenu. Ja som minule zistil, že mám jednu faninku a konečne som naozaj zistil, že ktorá to je. Táto pani. Nie, to nie je. Ale teraz ste povedali, že sledujete. Ja vás sledujem, stále vás sledujem. Aj z Rajca, čo ste vysielali. A dobre, môže byť? Áno, všetko v pohode. No, ešte si myslím, čo to je za stanica? Kto to je? A som to chytila. Chytila ste to? Áno. Výborné. A pozeráte Busmana? Stále, áno. No, výborné. Akurát teda dneska ste nechytili žiadnu cenu. To nevadí, ale... Pane Boha živého, hen to vystrihnite tam, odtiaľte si. Nebudeme mi strihať nič, lebo ja som spomínal pred chvíľou, že naši cestujúci ostali takí smutní, že nevyhrali. V žiadnom prípade. Dámy vôbec nie sú smutné a povedali, že idú spievať. Tak nech sa páči, môžete začať. 3, 4, 5. 5, dobre. A tak sme dospievali. Dobre, v prvom rade je podstatné to, že aj v autobuse máme dobrú náladu a že teda napriek tomu vždy by sme mali mať dobrú náladu. Máme niekedy smutok, ale ho nesmie to ukázať. Musíme ukázať peknú náladu. Dobrú náladu a potom bude aj to okolie okolo nás usmiať. Sa by sú taký, a ja to nemám rada. Dobre, takže sa budeme usmievať. Áno. Či sa vyhrá, alebo nevyhrá. To sú naši cestujúci. Dnes celý čas rozprávam o tom, že nás zaujíma obec Predmier, aj keď teda naša cesta bude až do Považskej Bystrice. A keďže sme v obci Predmier aktuálne a sme v Peťke pre hoste, musíme sa porozprávať aj so starostom obce Predmier. Starostom je tu pán William Čilík. Dobrý deň, zdravím vás. Dobrý deň, vítajte v Predmieri. Ďakujeme krásne. Vy vítajte v našom autobuse. To som rád, konečne po dlhom čase sedím v autobuse. Áno? Áno. Takže nejazdíte už teraz autobusom, skôr asi auto. Autom a keď môžem, tak vlakom. Keď môžete. A bicykel napríklad? Bicykel, áno, to cez leto po dedine. To je taký vlastne starostovský bicykel máte? Alebo nie, vlastne? To je môj bicykel, ale ano? Je tak. Využívam aj na také veci. Áno, takže súkromné veci na starostovanie sa môžu využívať. Ale ano. Starostovské na súkromné? To sa nesmie. To sa nesmie. To je zákonom upravené. To je zákonom upravené, takže to nerobíte. Dobre, nič. Nie. OK, poďme na to, čo sa vám podarilo v Predmieri v roku 2017, keďže máme už koniec roka. Poďme trochu bilancovať.
Tak, podarilo, nepodarilo, ťažko povedať, to musia ľudia zhodnotiť, ale začali sme konečne s rekonštrukciou a rozšírením zariadenia opatrovateľskej služby, ktorú by sme mali niekedy na jar ukončiť, kde rozšírime kapacitu zo 14 na 20 lôžok. A takisto asi pred necelým mesiacom sme začali s rekonštrukciou obecného domu. Takže bude krajší, novší, peknúčky? No bude nový, doteraz sme nemali svoj obecný dom, obecný úrad sme pre na tých priestoroch, takže o rok už by sme mali byť určite v novom a vo svojom. No my to môžeme prísť kontrolovať, takže uvidíme. Tak nech sa páči. Dobre, aké sú plány na rok 2018? Tak rád by som, aby sme na jar stihli dokončiť to zariadenie opatrovateľskej služby v priebehu roka, tiež zrealizovať ten obecný dom, kde by mala byť aj knižnica, aj denný stacionár pre starých ľudí. Takže to sú také hlavné veci a popri tom také všedné, normálne, čo vám vyplynú z každodennej práce. Čo sa týka významných rodákov z obce Predmier, no bolo ich niekoľko, medzi nich aj v našej súťažnej otázke to bolo, patril určite Jozef Ignác Bajza? Áno, áno, najvýznamnejší. Máme tu vlastne jeho rodný dom, čo sa nám podarilo minulý rok v zastupiteľstve presadiť. Sme ten dom kúpili, ktorý bol v súkromnom vlastníctve. Tento rok sme pripravovali projekty na jeho obnovu a takisto niekedy na jar by som chcel, aby sa začalo s jeho rekonštrukciou. Predpokladáte teda, že keď rekonštrukcia skončí, bude tento dom sprístupnený aj verejnosti, budú si môcť pozrieť? Áno, ľudia. Presne tak. Mala by tam byť ako pamätná izba, čo sa týka jeho, plus ďalšia miestnosť, kde bude, ktorá bude venovaná celej obci. Aj ešte v jednej miestnosti tiež máme pána Dubravku, tiež významného rodáka, ktorý bol okrem iného aj bábkarom. A tam bude expozícia venovaná jemu a hlavne bábkam, ktoré sám tvoril. V budúcom roku ale obec Predmier čaká aj významné jubileum. Áno, budeme mať to šťastie. Patríme medzi najstaršie obce tu na v regióne. Mali by sme teda osláviť 825. výročie prvej písomnej zmienky. Budú to veselé oslavy? No dúfam, áno, že budú. Pripravujeme pri tej príležitosti aj monografiu obce, kde by sme celú tú históriu a už aj so súčasnosťou chceli nejako zhrnúť, aby každý v obci aj ďalší ľudia mali možnosť si pozrieť, že ako tá naša obec fungovala a funguje. Viete už nejaký približný dátum, kedy budú asi tieto oslavy prebiehať? Niekedy začiatkom leta pripravujeme veci, čo som osloval niektorých aj partnerov, aj už vybraných účinkujúcich, takže teraz koncom roka, začiatkom budúceho, to už budeme mať potvrdené termíny, takže malo by to byť pred začiatkom prázdnin. Dobre, tak sa na to tešíme, možno sa tam aj uvidíme. Budem rád. No, a my samozrejme obci Predmier želáme všetko dobré. Rozprával som sa so starostom obce, všetko dobré ešte raz a pekný záver roka a úspešný budúci rok. Ďakujem veľmi pekne, rovnako aj vám, aj divákom, ktorí nás sledovali. Všetko dobré. Tretie súťažné kolo je tu v tejto chvíli a dôležité je aj to, že koho vyžrebujeme, totiž toho, koho vyžrebujem, tak ten ako prvý bude mať šancu hrať o tretiu cenu, číslo 18. Ktože má číslo 18? Pani má číslo 18. Mimochodom, pani teraz pristúpila a už ide aj hrať. To je ale bleskovka. Sme v treťom súťažnom kole, vedľa mňa už sedí pani, ku ktorej som si ja teda prisadol pochopiteľne a pani sa volá, stačí mi krstné meno? Antonia. Pani Antonia, ja som Roman, teší ma, dobrý deň. Kamže ste sa vybrali cestovať takto? Mesto do Považskej. Do Považskej. Na nákupy alebo len tak? Na nákupy. Tak, nakupovať sa možno bude veselo. Možno, že už budete vystupovať z autobusu a niečo už nakúpené budete mať, čo je vlastne len v hodnote cestovného, pretože môžete vyhrať. Ak poznáte reláciu Busmania, tak viete, aká je tretia otázka. Ak nepozeráte, tak teraz budete počuť tú tretiu otázku. Ona je totižto pravidelná informácia pre našich divákov a vlastne vy to už veľmi dobre viete. Otázka teda znie, koľko zastávok má tento spoj. Myslíme tým komplet celý spoj od prvej po poslednú zastávku z Bytče až do Považskej Bystrice. Mám tri možnosti. Po A 17, po B 21, po C 27. Bude to asi typ, že? Alebo to máte spočítané? Ja
Či ideme počítať? Vyzerá to, že pani Antonia počíta tie zastávky. Som zvedavý, či bude niekto našepkávať, alebo nie. 17? To ste napočítali teraz? Označíme Ačko teda, 17? Pani Antonia počíta správne. 17. Ona vyhrala. Posledná zatiaľ pristúpila, povedala správnu odpoveď a vyhrala. Ja som vám to hovoril. Gratulujem. Ďakujem. Ako náhle sme dosúťažili aj v treťom súťažnom kole, tak v autobuse zavládla taká pochmúrna nálada. Nož, ale vysvetloval som to aj našim cestujúcim a poviem to aj vám budúcim cestujúcim, ktorí budú jazdiť s Busmániou pravidelne alebo nepravidelne. Nezúfajte. Ak sa vám v autobuse nepodarí vyhrať, je veľmi jednoduché, ako prísť opäť k mobilnému telefónu nejakým zaujímavým spôsobom, napríklad tým, že ho vyhráte. Predsa sa treba zapojiť do diváckej otázky. Čiže pozrite si Busmániu, pozrite si predovšetkým divácku otázku, porozmýšľate, prípadne pohľadáte na internete nejaké možnosti a potom nám napíšete na busmania@tvraj.sk. Inak, ak nás chcete sledovať, tak si pozrite na Instagrame, čo my vyvádzame mimo kamier, a určite nás sledujte aj na Facebooku. Ak totiž to nestihnete premiéru v televízii Raj, prípadne reprízu, určite na Facebooku uvidíte svoju obľúbenú Busmániu a samozrejme môžete ju pozrieť aj v archíve televízie Raj na www.tvraj.sk. Nuž, takže dúfam, že z našich smutných cestujúcich sa už stali celkom veselí cestujúci. Najvyšší čas položiť vám aj dnes divácku otázku. Je veľmi jednoduchá, teda pre nás, a dúfam, že aj pre vás. Nezabudnite, že svoje správne odpovede píšte na busmania@tvraj.sk. Aká je tá divácka otázka? Pomocníčka je tu, takže sa poďme na to pozrieť. Aký je počet liniek MHD, Martin? Presný počet môžem poradiť, keďže je to posledný krát v tomto mesiaci. Dvojciferné číslo to je. Už viete? Ak áno, píšte busmania@tvraj.sk. A ak ste to nepostrehli, prejde kamión a postrehnete to ešte raz. Pýtam sa vás, aký je presný počet liniek MHD, Martin. Potrebujem vedieť dvojciferné číslo a to napíšte na busmania@tvraj.sk. Niekto nám zatrubil, to je koniec diváckej otázky. No, a sme došli. Aj sme to chceli, ako sa vraví, rozkrútiť, aj sme všetky ceny odovzdali, aj je vlastne za nami posledná Busmania v tomto roku. Priatelia, pevne verím, že ste sa s nami v roku 2017 s radosťou vozili a že ste s radosťou pozerali televíziu Raj a vašu Busmániu. A pevne verím aj to, že v budúcom roku opäť budete s nami cestovať a budete sa s nami zabávať, vyhrávať, písať nám a kľudne nás nabádajte aj k tomu, aby sme niekam cestovali a prišli za vami do obce, do nejakého mesta, no kamkoľvek na Slovensku. Na to sa veľmi tešíme. Nezabudnite, busmania@tvraj, to je pre tých, ktorí chcú súťažiť a posielať nám nejaké podnety. Ak chcete čokoľvek komentovať, pridať nejakú zaujímavú fotku toho, čo by sme mali určite vidieť, určite nás pozerajte aj na Instagrame a na Facebooku. Na dnešok je to naozaj všetko a vlastne pre tento rok sme, ako sa vraví, skončili. Takže, dovidenia v roku 2018 a dnes ešte príjemnú štefanskú zábavu.